Čus, športovci, reprezentanti. Moje meno je Kuso Sádrovič, šéf-tréner prvej triedy medzinárodnej. Vítam ťa v mojom seriáli Enduro bez hlavičky, druhý diel Top tipy od cvičenca Vítka. Čus. Čus. Matej, minulé top tipy boli veľmi úspešné, diváci mi píšu mi aj diváci z Facebooku a chcem ťa poprosiť, aby si nám dal ďalší top tip. Ako jazdíme cez korene? Všetci to poznáme, nechutné, veľké, po prípade, že sa šmykajú. Opäť platí, čím rýchlejšie, tým lepšie. Vynechávam brzdenie, nadľahčujem sa a čím najrýchlejšie to mám za sebou, tým lepšie aj pre mňa, aj pre bicykel, aj pre divákov. Díky, Vitus. Tak dúfam, že diváci budú pritrati v hojnom počte a väčšinou sa situujú tam, kde je taký schod. Poznáš to, prídeš, nejak sa dostaneš na kameň, a za ním diera, nič voľno. Čo v tomto prípade? V tomto prípade to isté, čo v strminách, zadok dozadu, takto, a iba to držať. A dúfať, že diváci ma odmenia potleskom. Víťus, posledný top tip dneska, čo so skokmi? Skoky odporúčam obchádzať. Zľava alebo správa? Záleží od okolností. Takže opakovačka, cez korene sa nadľahčím a bez brz to dávam pekne. Keď sú schody, nedám hlavičku a keď sú skoky, buď ich parádne skáčem, alebo obchádzam zľava či zprava. To vám dneska odporúčal Víťus. Víťus, díky. Nazdar. Čau.